Dobre, Kiko. Už, Však kľud, však nehýb sa. To hneď bude. To bolí. More. Dobre, si natretý. Ty vole. To máme Ježišmaria. z tej dovolenky, bože. To je dovolenka, ty vole, jak komédia, ty vole, jak občanský prúkaz, alebo jak sa volajú komédie. Je to no. Dneska musíme ísť už preč, lebo už tu nemáme zaplatené. No, lebo aj zároveň policia trošku po nás ide, alebo riešia, že kto to postavil. Čo sa A čudujem. tam nie sú kamery. Nie sú kamery, no práve to, že nemajú to existiť a mám pocit, že keďže ty si vták, tak u teba nemajú existiť DNA, že by si to bol ty. Takže ja premýšľam, takže premýšľam, že by sme mohli rovno ísť zobrať to naše auto a vypadnúť odtiaľ. Mohli by sme, ako znie to dosť v pohode, no. Za mňa dobrý nápad. No tiež si myslím. Akurát si pôjdem asi po nejaké oblečenie, pretože stratil som svoju mikinu. No a potrebujem nejaké oblečenie. No proste ideme do obchodu nakúpiť, no. Dobre, tak. Takže tak. To je super. Máš kľúče? Mám kľúče, tak môžeme ísť. No a vlastne ešte sa musíme zastať v obchode na to. Akože... Musím si kúpiť nový mobil, lebo ma ho okradli trošku. Vlastne aj o notebook ma okradli. To je paráda. No. Už som zaplatil ten luster potom, čiže už je to v pohode. Jo, mám pocit, že... to nemá kto opraviť. Mám pocit, že Borec ho chce mať už asi aj ako lampičku pri stole. No, to je jedno. Však si to zapnite, nie? Dneska je pekne, no. Dneska je dobré počasíčko. No. Škoda, že dneska odchádzame, no. Akurát, asi by som išiel po naše auto, pretože... No aj keď vlastne toto je za kútom tento obchod, takže to mám vlastne za jedno. Potom môžeme ísť po naše auto. V Azijskom Bystre už tiež asi nás majú nahlasných, takže budeme musieť fakt rýchlo potom prechať cez hranice. Takže tak a... Zase... Jo, a tu je ten obchod. To je ten obchod. Dobrý deň. Dobrý deň. Ježišmaria, toto majú nejaké chudobné, ty kokso. Tuto máš niečo v zhlave, to nechceš? Vyzerám ti jak fanboy? Nie, dík, v pohode. Čo? Ale... Však sú zhlavec. Ale to vyzerajú, tie trička, alebo tieto tu vetríky, to vyzerá celkom cool. Ja to nechápem, načo však, buď jak ja, buď voľný. Hej no, premýšľam nad tým. Zbytočné vyhadzovanie peňazí. Ale toto si fakt chcem zobrať domov, to sa mi ľúbi. Počkaj, tak ja si to odskúšam na sebe. Fúha. Ja si myslím, že mi to celkom sluší. Keď tak napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. No Kiko, čo si myslíš? Ja si myslím, že táto šedá mikina celkom ladí ku mne. No však áno, v pohode. To je jedno pre mňa, za mňa. Ja, to by mohlo byť. OK, výnimočne zaplatíme, tak... Koľko to bude? Tak, ďakujeme, dovidenia. Ježišmaria, dneska je teplo. Nechytaj to. Viem, jak to skončilo. Viem, jak to skončilo minulé s lustrom. Ale neviem, čo to je, mne sa to ľúbi. To je klimatizácia a to mám aj doma. Nové aparatúre. Nové aparatúry? No, tak možno sa sem aj niekedy o rok vrátime. Hodila by sa mi nová aparatúra. Nie, ja už sem nechcem. Mám zlé spomienky. Tak ja sem pôjdem. A však tu je také... Ja inak Števo ma odžúbal. Už všetko tie mrazáky zobral a predal. Shit. No, to je jedno. Ani nám nedostalo veľa peňazí. Tak radšej pôjdeme. Keď tak o rok môžeme dať nejaký Sibír, mám pocit. Sibír? Akože do snehu? Akože gulovačka? Akože snehuliaci iglu? Sánkovačka? Však to je aké dobré. Áno. Ja som nikdy nebol. Však kedy naposledy snežilo v Halúzovci, ako strašne dávno. No ani u nás nesnežilo. A preto by sme mohli ísť na Sibír. Pretože tam je sneh non-stop. Áno. Lebo to je najhoršie, že keď u nás sneží, tak máš bahno. A máš taký sneh, že iba deň ti to vydrží. No však hej. Kokos. Tak ja si myslím, že táto dovolenka so Sibírom by mohla byť proste. U nás to blato, to je proste také nezaujímavé, ale u nás
proste ako tam na Sibíri to bude super, si myslím. Áno, u nás tam na Sibíri. No teda tam u nich, no. To je jedno, už neviem rozprávať. A kde máš auto? Počkaj, nie. Ja som to mal preparkovať. Do prdele, oni to zobrali. Nie. Moje auto, do prčic, no. Tak A ne. inak, prečo si to nezaparkoval sem? A jo, tu je parkovisko. Máme asi ďalší problém. Nemáme auto. Shit. No, a tu nikto není. A kde ho zobrali? Tam je mapa. Asi viem, kde bude. Jo, mapa mesta. Počkaj, kde je policajná stanica? Jo, police. Tu. My vlak. sme pri hale. OK, tak myslím, tak pôjdeme sem. Popla. Jo. Tak pôjdeme sem. Jo, to by šlo. To by šlo. OK, tak, tak vieme kam ísť. Čiže, dobre. Dobre, rýchlo ideme. Presne tak, už im... Nemajú tu dobre, tak ideme. Nemali sme ísť do tohto mesta, mali sme ísť do Vodic v Chorvátsku, tam je lepšie. Podľa mňa sme mali ísť na Balaton. Aha, už sme konečne tu, kámo. Police. No, Predávajú police. no asi hej. Tam máš auto. Tam je naše auto. Počkaj. Áno. To je, ako sem zaparkovali? Tu není miesto. Ja tiež nechápem nejaké Tokyo Drift, ale... Zamknuté. Prčic. Musíme sa k tomu autu nejak dostať. A mám pocit, že asi aj viem jak. Tam nie. Musíme sa vkradnúť tam dovnútra, cez recepciu. Na políciu. Nuž... nemáme na výber, keď sa chceme z tejto krajiny dostať, lebo bez nášho auta sa fakt nikam nedostaneme. No, asi nie. Dobre, tak ideme tam. Však nebolo drahé. Bolo. Počuj, tak, mám to vymyslené. Ty ho vyrušíš a ja sa skúsim dostať... neviem, niekam. Dobre, idem. OK. Dobrý deň, Dobrý deň. tu Boborovský a áno, chcel by som riešiť to s tými preukazmi, jak sa sfalšovali. No, Okay. áno, nemám u seba občiansk, nemám u seba nič. Viete, ja vlastne ani neviem, čo tu robím, pretože tuto môj kámoš, on je taký trochu problémista a no, on tak robí prúsery a ja vôbec neviem, akože viete čo, vlastne som sem prišiel pre radu, či viete, kde je najlepšia pizza? Na kraji? Tak. Dobre, ďakujem. Počuj, nenašiel som kľúče, ale našiel som toto. To čo je? Zbraň. Mám nápad, jak sa tam dostaneme. Jak? Ruky hore? Gate dole. Presne tak. Dobre, tak ideme na to? Áno. Dobre. Hore ruky! Navalte kľúče. Dole gate. Nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Tu si vážne nevšimol, že to nemá zásobník. Nevšimol. No. A čo teraz? Ja neviem. Akože... Neviem. Vieš ty čo? Nie. Neviem. Počkaj, však ty Môžem... si... Počkaj, však ty si papagaj, teba Markus neznašal za to, že kúšeš káble, nie? Akože možno by som to rozkúšal s ovým zobákom. Však to sú jaké drôty? To... No to, že ja som stickman a nemám svaly, to je iné, ale...
Ty si papagaj, ty máš hryzek jak kombinačky. Prečo to rovno? To si kde zobral? Veď tam to bolo vonku. Pred komorou. Čo? OK, akorát, že nás budú počuť, tak ja sa uhnem, nech ma to netrafi a prosím ťa prestrel to, nie mňa, áno, to. A nechcem ísť stade to. Však to je 2 metre hrubá stena. Ale... Čo ja sa stojal, to neprepchám, nemám tam jak vyliesť. Máš pravdu. Dobre. Ideme. Ježiš, to bola rana. Ježiš, on ešte striel. Ty vole. Mám. Ty vole. OK, Ježiš Mario, že oni zapili alarm. Zdrhaj. Jaj. Poď sem. OK. Máš tam ešte náboje? Prestrel to sklo. Ježiš Mario. Rýchlo. Kolajnice, ty kokos. Nie sem kolajnice, poď sem, tuto. Ale kolajnice. Rýchlo som zales. Dobre. Utekli sme. Teraz rozbijeme okno od auta proste, rozbijem si sklonož, zaplatím za servis a ideme. Tak dobre. Rýchlo, poď tak to preliesť. Dobre. Parkour. Au. Tak. Dobre. Slnečnica. Dobre. Rýchlo. Jaj. Dobre, už skoro. Už sme pri tom aute. Dobre, ja to obídem. Proste rozbijem sklo. Dobre. No, oni tam nechali tie kľúče, tak to je logika. Poď rýchlo. Ty vole, konečne sme doma, pre Boha. No. Jo no. To bol výlet, ty vole. Bol. Ako ty si doma, ja nie som doma, ale asi tu môžem prespať, že? No tak prespia, zajtra ťa odvezem do Haluzoviec. Ďakujem. Ježišmaria, domov, sladký domov. OK, aspoň tie kľúče mi neukradli, tie imaginárne samozrejme. Samozrejme. Tá. A čo s týmto? Neviem, zahoď to. Tam je okno, môžeme to vyhodiť. Ja to dám, Aha, dobre. Tak. Dobre. Domov, sladký domov, no. No, sprcha. Tak ty sa okúp. Ja neviem, ja idem asi pozerať televízor, ty vole. Tejm, No. poď sem. Ježiši Kriste, ty si mi vytopil barák. Prepáč. Ja ho asi zabijem.